Does anyone know in JavaScript what array plus array is? Well, let me ask you this first. What should array plus array be? Empty array. I would also accept type error. That is not what array plus array is. Wrong. Wrong. Array plus array is empty string. Obviously, I think that's obvious to everyone. Now, what would array plus object be? This should obviously be type error because those are completely disparate types. Does anyone know what this is? No. Close. No. Far away. It's object. Right. Nicely done. Now, of course, because this is plus, so you can flip the operands and the same thing comes out. So if we do what? No, that's just an object. If you do object plus array, you should get exactly the same thing, which, as you can see, you do. And finally, the only one of these that's actually true is because you know you add arrays, you get empty string. That doesn't make sense. But an object plus an object is actually not a number technically. So this. Prečo sa venujeme tomuto videu? Pretože témou tejto lekcie je vylepšovanie JavaScriptu. TypeScript sa pokúša chrániť vás pred časťami JavaScriptu, ktoré nikdy nefungovali. Vo všetkých týchto prípadoch, ktoré ste videli vo videu, nám dá TypeScript chybu. Chyba aj v tom prvom prípade chyba. Dá sa mi, že tam autor nesprávne tvrdil, že pole, prázdne pole plus prázdny objekt je objekt. Je to reťazec. Je to výsledok práce metódy toString. Je to ako reťazcová reprezentácia objektu, ktorá nám príliš toho veľa nepovie, ale nie je to objekt. V JavaScripte nám sčítanie dvoch prázdnych objektov dá buď not a number, alebo takýto reťazec, tu by mali byť tie uvozovky, v závislosti od prehľadača. Ja vám ukážem, ako dosiahnuť tieto obidva výsledky v tom istom prehľadači, Google Chrome. Na výšek videu tu máme ešte pokus odčítať od reťazca číslo, čo je v JavaScripte not a number a v TypeScripte chyba. A máme tu aj problém s automatickým doplňovaním bodkočiarky. JavaScript tu doplní bodkočiarku, takže vráti nedefinovanú hodnotu, pretože return bez hostičoho vracia nedefinovanú hodnotu. V TypeScripte to bude chyba, že tento kód nie je dosiahnutelný. V podstate TypeScript lintuje JavaScript. Robí iba lepšiu prácu ako ostatné lintery, ktoré nemajú typovú informáciu. Čo je to linter a ďalšie veľké slova nasledujú. Už vidíte, čo je to linter. Je to nástroj, ktorý analyzuje zdrojový kód, aby označil programové a štilistické chyby, ako aj podozrivé konštrukcie. Nesmiem vás ukrátiť o zvučku pre veľké slova. Môžeme pokračovať. Výraz. Je to fráza JavaScriptu, ktorá môže byť vyhodnotená ako určitá hodnota. S tým úzko súvisí pojem príkaz. Ak chcete, aby sa niečo stalo, použite príkaz, ktorý je podobný celej vete alebo rozkazu. Tak najskôr prejdeme do JavaScriptovej konzole. Otvorím si tu prázdnu stránku about dvojbodka blank. Môžem vám tú adresu aj ukázať. About blank. Tu si môžem otvoriť konzolu. Môžem si pridať nový snippet, môžem to písať priamo do konzoly. Vytvorím si nový snippet, nazvem ten súbor zvláštnosti .js.
Môžem to zatvoriť. Môžem si zatvoriť zatiaľ aj konzolu. Približím to. A idem písať kód. Takže najskôr prázdne pole plus prázdne pole. Odošlem to. Výsledok je prázdny reťazec. Prečo? Operátor plus funguje správne tak, ako sa dá očakávať, s reťazcami a číslami. Čísla normálne ako vieme v matematike, reťazce, že ich dá dokopy, že urobí konkateneciu. Ak natrafí pri tom operátore plus na operandy, ktoré nie sú primitívne, tak najskôr sa ich pokusí skonvertovať na primitívnu hodnotu a potom tú primitívnu hodnotu skonvertovať buď na číslo alebo na reťazec. Tak pozrieme sa, ako tá konverzia prebieha. Prebieha to tak, že najskôr sa pokúša určiť hodnotu, primitívnu hodnotu pomocou metódy valueOf. Spustíme to a valueOf nezafungovalo, keď nenájde primitívnu reprezentáciu pre daný objekt, pretože aj pole je objekt, tak vráti to isté. Potom skúsi ďalšiu možnosť. Skúsi to premeniť na reťazec. Metóda toString. A vidíme, že tu máme ten prázdny reťazec. Pretože vlastne tu dojde k sčítaniu dvoch prázdnych reťazcov. Prázdny reťazec plus prázdny reťazec je prázdny reťazec. Takže ten výsledok je logický. Tak funguje JavaScript. Môžeme teraz prejsť na ďalšiu možnosť. Mali sme tam sčítanie pola a prázdneho objektu. Výsledkom je reťazec, objekt, objekt. Ako sa k tomuto výsledku dospelo? Už vieme, že pole sa v konečnom dôsledku skonvertuje až na prázdny reťazec. Ako to bude s tým objektom? Tak keby sme sa pokúsili napísať takéto niečo, že hneď použiť tú metódu valueOf, sa nám objaví chyba neočakávaný token bodka. Je to z toho dôvodu, že na rozdiel od týchto hranatých zátvoriek, ktoré slúžia na vytvorenie pola, množinové zátvorky alebo kučeravé zátvorky majú viacej použití. Dá sa povedať, že tie zátvorky sú preťažené. Môžu označovať blok kódu a môžu označovať objekt, literál objektu. A pravidlo je také, že keď ten príkaz začína hneď na začiatku množinovými zátvorkami, to sa to berie ako blok kódu. Takže musíme nejako dosiahnuť, aby ten riadok nezačínal tými množinovými zátvorkami. To znamená, obalíme to do obyčajných zátvoriek a už sa ten blok kódu premenil na objekt. No, pozrieme si, čo je hodnotou objektu. Objekt. Takže ani to nám nepomohlo. Tak skúsime to teraz premeniť na reťazec, tu string. A už tu máme ten reťazec s textom na tých zátvorkách objekt, objekt. Takže spájame vlastne prázdny reťazec s týmto reťazcom a to je výsledkom sčítania prázdneho pola a prázdneho objektu. Môžeme prejsť ďalej. Je
to stále zaujímavejšie a zaujímavejšie. Očakávali by sme, že tá operácia plus bude komutatívna, takže očakávali by sme rovnaký výsledok aj na tomto riadku. To znamená znova tento reťazec, ale keď to spustíme, vidíme, že dostaneme 0. Už som naznačil, že tie zátvorky, tie kučerové zátvorky sú preťažené. Tento riadok začína týmito množinovými zátvorkami, to znamená, je to blok kódu, nie je to objekt. Takže vlastne táto časť sa ako keby ignoruje. Potom tu máme prázdne pole. Prázdne pole sa skonvertuje na prázdny reťazec a máme tu unárny operátor plus. A ten unárny operátor plus urobí z reťazca číslo. A prázdne pole, prázdny reťazec sa skonvertuje na nulu. Je to ako keď sme použili number na to prázdne pole. Môžeme si to vyskúšať a máme tu nulu. Keď používame ten kód takto, tak vždy nám dáva iba posledný výsledok. Takže už vieme, že toto je nula. Takže celkový výsledok je nula. Ideme na prázdny objekt plus prázdny objekt. Aspoň si myslíme, že dávame prázdny objekt plus prázdny objekt. Ale výsledkom je not a number, pretože toto na úvod už vieme, že nie je prázdny objekt. Je to prázdny blok kódu. A potom tu máme plus. A toto už je objekt. Vieme, že sa to skonvertuje na ten reťazec a na tých zátvorkách objekt, objekt. A keď použijeme plusko, chceme urobiť z toho reťazca číslo, to nejde. Tak preto je výsledok not a number. Takže si ukážeme tie dva rôzne výsledky pre sčítanie ako keby dvoch objektov. Hovorím ako keby, lebo to prvé je niekedy blok kódu, niekedy nie. Keď to použijeme bez bodkočiarky, tak dostávame výsledok, ako keby aj to prvé bol objekt. Pretože primitívna reprezentácia je ten reťazec objekt, objekt. Ale ako najtam pridám bodkočiarku, už tam máme not a number. Končím túto javascriptovú časť. V ďalšej kapitole si pozrieme, ako pracuje s týmito príkladmi TypeScript, ale ešte som vám dlžný tie dve veci. Keď sa pokúšame odčítať od reťazca číslo, takže je ty minus 1. Vymažem konzolu, tu dám ešte Enter, pokiaľ nedám Enter, tak to nejde zmazať. Vidíme, že not a number, pretože minus tá operácia iba s číslami a yeti sa nedá skonvertovať na číslo. A ešte tam môžeme dať tú funkciu, sčítaj, budem mať dva parametre. Ideme tam vrátiť niečo, chceme vrátiť súčet, ale dáme to až na druhý riadok, takže keď tú funkciu teraz zavolám, sčítaj, dáme tomu 1 a 6, tak nedostaneme sedmičku, ale undefined. Aby to fungovalo, môžeme to urobiť takto, že to dáme do jedného riadku. Keď to spustíme teraz, 7.